Opakuj po mne. Je m'appelle Claude. Je m'appelle Claude. No tak skúsime to znova. Dobre. Je m'appelle Claude. Je m'appelle Blue. Ja to hovorím trošku inak. Vážne? Mne to znie úplne rovnako. Naozaj? Áno. V poriadku, skúsme to znova. Fajn. Dobre ma počúvaj. Jasné. Je m'appelle Claude. Je t'appelle Blue. Oh ma Dieu. Oh, de fif. Je m'appelle Claude. Je de Claude. Nie! Dobre, skúsime si to rozdeliť. Tak teda, teraz z toho skúsime po slabikách. Takže opakuj po mne. Je m'appelle. Pel. Dobre, super, rýchlejšie. Je m'appelle. Pel. Je m'appelle. Mi pupu. Je to príliš ťažké, nemôžem ťa učiť. Čo robíš? Musím odísť, kým ti neprerazím hlavou stenu. Nie, nechoď, potrebujem ťa, zajtra mám ten konkurs. Je bla bla. Belapi. Obla. Teraz budeme počítať od 1 do 5. 1, 2, 2, 4, 6. Blu, bla, flu, flank. Výborne. Ďakujem. Ahoj, Joey. Ahoj. Počuj, mám z toho včerajška zlý pocit. Veľa som o tom premýšľala a bola som netrpezlivá. Poďme to skúsiť znova. Nie, to je v poriadku, nepotrebujem pomoc, začal som na tom pracovať a ide mi to dobre. Naozaj? Môžem to počuť? Isté. Dobre. Blé de la blé de blú blá blé. Vidíš? Lenže Ty predsa Dobre, ešte raz. Ty nehovoríš po francúzsky. Ja si myslím, že hovorím a mám pocit, že tú rolu dostanem. Ako si niečo také môžeš myslieť? Pretože ten chlap na kazete mi povedal, že výborné. Je babu Claude. Je blú la la. Prepáčte, čo sa deje? Kamoško, akože čo po francúzsky? Joey, vieš po francúzsky? Toutes les morts. Blue et blue blah. Dobre, vážne vieš?